že no my s ňou nie sme spokojní a naša riaditeľka bude On povedal, že sme zákazníci a že keby sme chceli pozlatený stôl, tak nám ho prinesú a že by sme si ho zaplatili. To povedal, to povedal. Ale to by nám nabila 200. No, samozrejme. Máš 3D kameru? No jasne. Nie, toto my musíme odjazdiť od toho. Áno. Vodka. Tu je taký ruský samovar, počkaj, to pán bude obsluhovať. Vidíš? Tam sa musíte obsluhovať. Tak to si vonku, no. Kusné hodiny. Ale tam není vidno. Ale kde by som ich jadal? Jak by som, však ty si s teba, kde by som jadal?